Životné jubileum v týchto dňoch slávi holický výtvarník Jaroslav Salaj. Pri tejto príležitosti sa v Mestskom múzeu a galérii v budove tzv. Fajansy koná výstava autorových obrazov nazvaná Prierez tvorbou. V predvečer jubilantových narodenín v piatok 4. apríla ju otvorila slávnostná vernisáž. Je to jeho doteraz najväčšia výstava, tu prezentovaných 83 obrazov. Príležitosť 65-ročného životného jubilea iste poskytuje pohľad na jeho celú doterajšiu tvorbu. Sú tu obrazy z polovice 90. rokov až do súčasnosti. Prakticky je to 20-ročná bilancia jeho tvorivosti. V úvode vernisáže sa prítomným prihovorila Hana Galková, vedúca oddelenia kultúry a športu, ktoré v spolupráci s autorom a správou mestského majetku Holíč podujatie pripravilo. V kultúrnom programe sa niekoľkými pesničkami predstavil ženský spevácky zbor Sekulanky. Básne venované jubilovcemu autorovi zarecitovali poetka Zdenka Laciková a Emília Ružičková. So životom a tvorbou Jaroslava Salaja oboznámil kurátor výstavy Štefan Zajíček. Táto výstava je vlastne jeho 31. samostatná výstava v Holíči 8. Takže je to človek, ktorý veľmi pracovito sa stavia k svojej tvorivosti. Účastník mnohých výstav kolektívnych, regionálnych, krajských, celoslovenských výstav neprofesionálnej tvorby, kde získal početné ocenenia. Ja sa dostal z Bratislavy, to si na výcenie z Národného svetého centra. Za spoluprácu, to bolo všetko dokopy, začalo životné dielo. Kedy to bolo? To bolo, keď sme 60-ku. Jaroslav Salaj vo svojich prácach zobrazuje predovšetkým krajinu Záhoria, okolie rodných Sekúl i Holíča, kde už niekoľko desaťročí žije. Ľudí to zaujíma víc, aj tie portréty. Aj portréty bych robil, ale aj tých sem hoďte spraviť, aj tých portrétov a krajiny väčšinu, či máme veľký záujem o obraze. Obrazy Jaroslava Salaja sú zaujímavé aj tým, že ich stvárnil autor bez umeleckého vzdelania. Na ceste k výtvarnému rozvoju mu pomáhala odborná literatúra, školenia neprofesionálnych výtvarníkov a predovšetkým vlastné úsilie a neutichajúci záujem o výtvarníctvo. Vedeli by ste povedať, koľko teda obrazov ste už za tú vašu maliarskú dráhu namalovali? Už aj 2000, lebo ja som aj prodal už kopu. Tak hodne robím, furtne co robím. Vernisáž výstavy jej usporiadatelia spojili so slavou autorovho životného jubilea. Spolu s ďalšími hostiami prišla svojmu rodákovi poblahopriať starostka Sekúl Pavla Maxianová. V mene mesta Holíč odovzdal oslávencovi gratulácie zástupca primátora Rastislav Caletka. Niekoľko prianí vyslovil aj samotný jubilant. Aby byl zdravý, ale potom by mal to všetko ešte hodne, aby sa to ešte zdokonalilo víc, ak to je. A žena mi donese barvy, všetko mi nakúpi, co potrebujú, mi všetko donese. Sú rád, že ju mám. Prirodzený talent Jaroslava Salaja a jeho tvorbu môžu v týchto dňoch obdivovať návštevníci Mestského múzea a galérie v Holíči. Výstava autorových obrazov potrvá do 18. mája a okrem pondelka si ju môžete prezrieť aj sobotu a nedeľu od 14. do 18. hodiny.